Drevený artikulárny kostol už hostil vo svojich priestoroch nejednú spevácku hviezdu. Tento raz doň zavítali operní speváci a jedna klaviristka, aby svojim umením pomohli dobrej veci. Kežmarok sa stal malým operným centrom. Zásluhu na tom má občianske združenie Opera Slovakia, ktoré si jedinečné priestory dreveného artikulárneho kostola nevie vynachváliť. A tak sa druhý ročník operného benefičného koncertu konal opäť v našom meste. Opera je žáner, ktorý sa spieva bez nejakého ozvučenia, bez mikrofónov. Čiže hľadali sme aj taký priestor, ktorý je vhodný akusticky na takýto druh koncertu. A našli sme kostol v Kežmarku, kde naša klaviristka už mala niekoľko koncertov. Čiže neváhali sme hneď, keď som videl tento priestor, okamžite sme si povedali, že Kežmarok je ten pravý priestor na tento druh koncertu. Tento rok si diváci mohli vypočuť známe operné hviezdy Patriciu Janečkovú, Petra Kellnera, Titusa Tobisa či svetoznámy bas Štefana Kocána. Spievalo sa mi veľmi dobre, je to krásny priestor, prvýkrát som tu. Už som o tom vedel od kolegov z minulého roku, že tu je takýto nejaký nádherný priestor. Som veľmi rád, že aj zo strany publika je o to záujem, že ľudia prídu a že predsa z tej beneficia niečo je a samozrejme je to nádherná myšlienka. Výťažok z koncertu bol tentoraz venovaný evangelickej špeciálnej škole v Červenici pri Prešove. Tento rok sme si vybrali po dohode s pánom farárom Porubenou školu, ktorá sa venujeme hluchoslepým deťom. Vôbec sme ani netušili, že sa takéto podujatie organizuje tým, že vlastne je to len druhý ročník a veľmi milo nás to prekvapilo, že práve naša škola a naše zariadenie môže byť účastné tohto projektu. Zisk z tohto koncertu bol necelých 3 000 eur. Ten zvyšok vlastne doloží občianske združenie, aby sme dali takú okruhovú sumu. A na čo škola tieto peniaze využije? Pokutujú na vytvorenie rehabilitačného centra, aby sa vlastne v škole pre hluchoslepé deti mohla pravidelne vykonávať hydroterapia, pretože túto terapiu naše deti veľmi potrebujú a momentálne vlastne za ňou musíme cestovať, takže by sme chceli vytvoriť podmienky preto, aby ju mali vlastne priamo v škole.